Mali sme si na geografiu pripraviť referát o hocičom na Slovensku a mal to byť taký ten typický referát na papieri. Ale ja keďže som premotivovaný a tiež keďže rád natáčam videá, tak som si povedal, že sa vyberiem sa do Bojníc a natočím tam o nich nejaké video. Ale tiež som musel urobiť aj referát v takej tej bežnej forme, aby boli obidve strany spokojné. Bojnice sú kúpeľným mestom a významným turistickým centrom. Nachádzajú sa v hornonitrianskej kotline na východnom úpätí Malej Magury vo výške 297 metrov nad morom. Okrem množstva kultúrno-historických pamiatok, ktoré sa v tomto meste nachádzajú, sa tu často konajú ešte aj rôzne podujatia a festivaly, ktoré každoročne do tohto malebného mestečka lákajú mnoho slovenských i zahraničných turistov. História Bojníc sa začala písať už okolo roku 65 000 pred našim letopočtom. Najstaršie stopy osídlenia vo forme kostí a kamenných nástrojov nás zavedú do okolia Prepoštskej jaskyne, ktorú bohužiaľ pred týždňom na najbližšieho pol roka zatvorili. Bojnický zámok je zámok s čiastočne ponechaným gotickým a renesančným základom. Leží na západnej časti mesta a jeho vidno z väčšej časti Horného Ponitria. Tvorí ho vnútorný a vonkajší hrad s 3 nádvoriami. V roku 1970 bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Majitelia tohto zámku boli napríklad Matúš Čák Trenčiansky, Ján a Matej Korvín alebo rodina Pálfiovcov. Alebo potom ešte spoločnosť Baťa na malú chvíľku, kým sa potom dostal naspäť do vlastníctva tohto mesta. Pod týmto zámkom bola v 50. rokoch nájdená malá jaskyňa. Lipa kráľa Mateja, alebo bojnická lipa, je lipa veľkolistá, Tilia platyphylos. Prečo je pripisovaná práve kráľovi Matejovi? Ide už o spomínaného kráľa Mateja Korvína. Ten úradné listy diktoval a podpisoval práve pod touto lipou, nachádzajúcou sa presne pred vchodom do zámku. Dokumenty končil vetou Sub nostris dilectis tilis bojnicienis bus, teda pod našimi milými lipami bojnickými. Lipa je stará už viac ako 700 rokov a obvod jej kmeňa je 11 až 12 metrov, podľa toho akože v ktorom bode. Lipa kráľa Mateja je vzácnym pamiatkovým i botanickým dôležitým stromom, ktorý je zákonom chránený. Od roku 1962 je vyhlásená za chránený prírodný výtvor. Bojnická zoo je najstaršou a najnavštevovanejšou zoologickou záhradou na Slovensku. Pre verejnosť bola otvorená 1. apríla roku 1955. Rozkladá sa na ploche približne 40 futbalových ihrisk, z čoho expozičnú časť tvorí polovica z toho. Povedz mu, nech dvihne hlavu. Díky. Počet druhov zvierat chovaných v tejto zoo je najväčší zo všetkých 5 zoologických, ktoré sú na Slovensku. V závere roka 2014 to bolo 406 druhov v celkovom počte okolo 2700 exemplárov. Tento projekt bol zrealizovaný vďaka finančnej podpore mojej manky.